Dejte se. Ste obklíčení ze všech strán. Každý odpor je marný. Kocky sú teda hodené. 1. septembra v popoludnejších hodinách obsadili jednotky pluku Šil v bratislavskej kasárne bez jediného výstrelu. Vás vysývam, zdejte se. Ideme do Bystrice. Widerstand ist sinnlos. Die Kaserne ist umstellt. Bitte sehr, meine Herren. Euer Exzellenz, erlauben Sie mir, Ihnen den Leiter im Reichssicherheitshauptamt, SS-Obergruppenführer und General der Waffen-SS, Gottlob Berger, vorzustellen. Er kommt in die Slowakei, um den Oberbefehl über alle deutschen Truppen auf ihrem Gebiet zu übernehmen. Ich komme im Auftrag des Reichsführers SS Himmler. Ich soll Ruhe und Ordnung im Lande herstellen. Ich wünsche Ihnen, Herr General, dass Sie Ihren Auftrag so früh wie möglich und erfolgreich erfüllen. Ich kann Ihnen versichern, Herr Präsident, es wird ein kurzer und heiterer Krieg sein. Ich versprenge und liquidiere aufständische Banden in spätestens 3 Tagen. Ich nehme an, dass die Pressburger Besatzung die Waffen freiwillig niederlegt. Wer kann mit uns in dieser Hinsicht zusammenarbeiten? Ich wende mich an Herrn General Pulanic und Czatlosch. An Czatlosch? Der hat auf der ganzen Linie enttäuscht. Man soll ihn festnehmen. Ich denke, Herr General, gerade Czatlosch erweist uns ja gerne diesen Dienst. Es wäre schließlich in seinem eigenen Interesse. Also gut, mal sehen. Sie kennen sich vielleicht besser mit den hiesigen Zuständen aus. Mit Rücksicht auf Ihre Nervenbelastung in den letzten Tagen, Herr Präsident, sollten Sie sofort irgendwohin in die Nähe der Reichsgrenze fahren. Am besten gleich nach Wien. Meine Herren, ich danke Ihnen von ganzem Herzen. Ich fahre also mit Ihrer Erlaubnis nach Wien zu meinem Freund von Schirach. Ich versichere Ihnen, Herr Präsident, dass die deutsche Wehrmacht alles für Sie und Ihre persönliche Sicherheit veranlasst. Wir treffen uns wieder in ein paar Tagen. Entschuldigen Sie bitte, einen Moment. Tu bradáč! Prvé tykadlá sú už tu! 2 obludy a 4 nákladné autá vojakov. My? 1 ľahký, 1 ťažký gulomet, 30 samopalov, 10 flintičiek a handgranáty. Zaminovali sme cestu. Povedz starému, aby poslal kanóny, bez nich sme stratení. Koniec. Verko, skôd za otcom, že treba privítať hostí. Ale pozor! Najprv míny, až potom gulomety. Len poďte. Poďte pekne do vreca.
Peru neprejdete, prašivci. Tade to nie. Toto bude pre vás dolina smrti. Naše sídlo. Prvé legálne sídlo Slovenskej národnej rady. No čo na to poviete, páni? Poďte, obzrieme si aspoň zasadačku. Zariadil som, čo sa dalo. Šrobár vás predbehol, pán Ursín. Myslíte na tie jeho výzvy? Výzvy neexistujúceho ústredného národného výboru. To je predsa podfuk, politická kamufláž. Politický boj. Pán minister Šrobár sa chopil príležitosti. Ak sa s ním nedohodneme, narobí nám ešte veľa starostí. Preto treba urýchlene zvolať schôdzu Národnej rady a zverejniť jej výzvu. Idem za Golianom. Počkajte. Pôjdem s vami. Povstanie sa pre nás začalo za tých najťažších okolností, ale muselo sa začať. Tak sme sa predsa dohodli. Že vy ste dohodu nedodržali. Rozhodujúce posádky na západnom Slovensku a divízie na východnom Slovensku ste zatiaľ do povstania nezapojili. Okrem toho ste svojim váhaním medzi nami a Londýnom umožnili vystúpiť takým silám, ktoré nemajú so zámermi odboja nič spoločného. To sú príliš tvrdé slová, pán Husák. Ale spravodlivé. Nikdy sme nepochybovali o vašej osobnej statočnosti. Preto trváme na vianočnej dohode. Otázka je veľmi jednoznačná. S kým chcete ísť? Pochopte moju situáciu, páni. Londýn stále zasahuje a prikazuje. Do všetkého sa mi pletie kapitán Krátky. A mimochodom, práve som dostal pozvanie od ministra Šrobára na zjazd národných výborov. Vraj sa tam má zvoliť dočasný politický orgán povstania. Tak mi prosím, páni, poradte, čo mám robiť? Zo všetkých strán silnejú na armádu politické tlaky. Pozrite sa von oknom, pán plukovník. Pán Husák, ja viem, kde je skutočná sila. A vaše závery? Šrobárove akcie nebudem podporovať. Záleží mi na dôvere Slovenskej národnej rady. Ale vojenská situácia naozaj nie je dobrá. Nemám ešte presný prehľad, akými sílami disponujem. Golian. Podplukovník Urban? Čo? To nie je možné. Malár sa ešte nevrátil? A čo Talský? Nepočujem. Zopakujte to, človeče. Plukovník Talský dezertoval. Inak sa to nedá nazvať. Prešiel aj so 42 aeroplánmi za front. Údajne vyjednáva s maršálom Konevom. Lenže naše východoslovenské divízie nechal na pospas Nemcom. To je on. Vy vraj chcete 500 000. Nie ja. Povstanie. Pokiaľ viem, povstanie si v našej banke neuložilo ani halier. Ale hej, pán direktor, mám tu zoznam kolaborantov, ktorí majú u vás vysoké kontá. To nestačí. Banka potrebuje platobný príkaz podpísaný osobou, ktorá má dispozičné právo. Ako vám to povedať? Zastupujem revolúciu. Vystavím vám potvrdenku. Ľutujem. Takú firmu nepoznám. Ani ja. Tak moment.
Mám tu 6 prokuristov. Tak čo? Mám si ich vybrať sám? Choď. A potom dal? Že či... Chcem, aby o tom vedel aj sekretariát strany. Vyzerá pravá. No a čo s nimi? V Bystrici pribudlo 20 000 ľudí. Treba postaviť pekáre, rozšíriť nemoc. Práve sme začali úradovať, súdruh Husák. Dobrý deň. A bojovať. Súdruh Valentík práve vyhlásil vojnu. Byrokracii. Okresnú súdruh Husák, len okresnú. Zlé správy? Skrachoval plán s východoslovenskými divíziami. Nemci ich práve odzbrojujú. Tým sme odrezaní od frontu a od možnosti rýchleho spojenia s Červenou armádou. A čo súdruh Šmitke, neozval sa? Verím, že to všetko pohne veci dopredu. Aj jeho návrat, aj účinnú vojenskú pomoc. Bez nej sa nezaobídeme. Dajte si povedať, páni, ja som v živote už čosi preskákal. Dobrý deň. Všetko je pripravené, páni. Zjazd zástupcov národných výborov som zvolal na zajtra. To je pekná vec, pán minister. Proti zjazdu nič nemáme, ale aký to má zmysel? Chcete utvoriť akýsi ústredný orgán povstania, lenže tým je už dávno Slovenská národná rada. O nej vedia oficiálne miesta v Londýne, aj v Moskve. No najmä celý domáci odboj, vrátanie revolučných národných výborov. Pán minister, máme predsa spoločné záujmy. Chceme spoločne obnoviť Československú republiku. O nič iného mi nejde, páni. Práve preto by ste mali reálnejšie posudzovať situáciu. Dokonca aj tie vaše národné výbory. Nech sa páči, pán minister. Niektoré z nich síce zakladali a financovali vaši ľudia, ale my vieme, to má v nich najsilnejšie zastúpenie. Komunisti a náš občiansky blok. Dúfam, že neupriete moje zásluhy, páni. Ba práve naopak. Chceli by sme ich náležite využiť. Niektorí ľudia z vášho okolia nás obviňujú, že chceme prerušiť kontakty s prezidentom a londýnskou vládou. Nezmysel. Veď túto vládu uznávajú všetci spojenci. Prečo by sme ju neuznávali my? Nemám pravdu? Asi dám odzvoniť tomu zjazdu. Na Trenčianskom moste fialočná rastie. Na Trenčianskom moste fialočná rastie. Nikto ju nesadil, nikto ju nesadil. Nikto ju si muziku počítovať. Páni muzikanti, zahrajte mi čar. Kapitán Stanek, Ministerstvo národnej obrany. Odvedte ma k podplukovníkovi Golianovi. Odvedte pána kapitána. No, poďme. Tu na vás počkám. Dobre. Vy idete z Bratislavy? Čo sa tam deje? Zle nedobre. Ako ste vlastne prešli cez Nemcov? Starý ich oblafol. Aha. Naozaj sa v tej Bratislave nedalo nič robiť? Dalo. Odovzdal som veliteľovi vaše pokyny. Vraj vydal rozkaz vyhodiť do vzduchu mosty cez Moravu a cez Dunaj, ale vojaci ostali v kasárniach. Ale prečo? Ďakujem. Prišiel medzi nich generál Čatloš a to bol koniec. Posádka sa vzdala bez jediného výstrelu a pritom bezpečne viem, že generál Berger má zatýkač na Čatloša. Špinavá hra. Ale Čatloš si tým kožu nezachráni. Radšej mi povedzte, ako to vonku vyzerá. Nitru, Zlaté Moravce a Topolčany majú Nemci. Ale ďalej na severe je už povstalecké územie. Úplne iná nálada. Obyvateľstvo drží s nami. K Baťovanom sa presunula časť trnavskej posádky a zasiahla do bojov. Čakám na vaše rozkazy, pán plukovník.
Ste schopný spravodajský dôstojník. Poznal som vás už na východnom fronte. Preto by som vám rád zveril spravodajské oddelenie štábu povstaleckej armády. Súhlasíte? Ďakujem za dôveru. Pán major vás uvedie do funkcie. A ešte niečo. Vo svojom fachu ste odborník. Nezabúdajte, že akékoľvek politikárenie by vás mohlo len kompromitovať. Sme vojaci, nie politici. Teraz ma ospravedlňte. Mám zasadnutie Slovenskej národnej rady. Deklarácia, ktorú sme jednomyselne prijali, hovorí jasnou rečou celému národu, aké ciele sledujeme. Okrem toho treba uviesť do života aj prvé zákonné opatrenia Slovenskej národnej rady. Nariadenie číslo 1, ktorým Slovenská národná rada ako vrcholný orgán preberá revolučnou cestou všetku zákonodárnu, vládnu a výkonnú moc na Slovensku a v súvise s tým utvára ústredné povstalecké orgány, predsedníctvo, plénum a povereníctva Slovenskej národnej rady. Ďalej prijíma nariadenie o rozpustení Hlinkovej slovenskej ľudovej strany, Hlinkovej gardy a ostatných fašistických organizácií, o poštátnení školstva a tak ďalej a tak ďalej. A pritom treba povedať, že je to iba začiatok. Začiatok, ale veľmi náročný. Na to, čo sa tu všetko navrhlo, by sme potrebovali 7-mílové rozprávkové čižby. Na to stačia obyčajné robotnícke baganže. Priatelia, senzačná správa. Generál Čatloš je v Bystrici. Čatloš? Partizáni ho zaistili v Kostolanoch. Chce sa pridať k povstaniu. Kde je? Na veliteľstve. Čo s ním urobíte? Poradíme sa. Ty ešte nespíš? Nemôžem, ťažko si tu zvykám. Vieš, keby som mohla pracovať. Prosím ťa, v tvojom stave. Ako sa cítiš? Kope. To je dobré. Bude sa volať Vladimír, hej? A čo keď to bude dievča? Ó, aj dievčen sa kopú. Potom. Tak dobrú noc. Dobrú noc. Pá. Línia fronta už je za nami. Počul si, Dragan? Mali sme teda šťastie. O 40 minút sme nad Bystricou. Súdruh Husák, priviedol sa vám hostia. Je síce trochu neskoro. Radšej neskoro ako vôbec. Vítaj. Ďakujem vám. Nemáte za čo. Dobrú noc vám. Dobrú noc a ďakujem. Tak čo? Aké správy nám nesieš? No. Čo sa deje doma, si sa už určite dozvedel. Áno, a som z toho Dovolíš? nadšený. Na letisku mi hovorili, že sa už týždeň bojuje o strečňanský priesmyk. Partizáni tam vraj robia divy, najmä francúzsky. To je pravda. No situácia sa veľmi rýchlo mení. Nemci tlačia zo všetkých strán. Nebojuje sa len pri Strečne a Rajci, ale aj na Horehroní a Považí. Húževnatý odpor kladú naši pri Baťovanoch a Zemianských Kostolanoch. No bez vojenskej pomoci zvonku sa neubránime. Ďakujem. Preto tak netrpezlivo čakáme na tvoj príchod. Nesiem dobré správy. Sovieti nám poskytnú okamžitú pomoc letectvom. Dajú zbrane aj ľudí. A čo naše moskovské vedenie? Čo Gottwald? Jednoznačne schvaľuje náš postup. No, spočiatku to nevyzeralo najlepšie. O skutočných pomeroch na Slovensku nevedeli súdruhovia veľa. Tak prečo sa tvoja cesta pretiahla? Nemáš poňatie, ako nám podkoroval prezident Beneš. Predstav si, vyslanec Firlinger nám napríklad prečítali jeho depešu, podľa ktorej sme Čatlošovi emisári, s ktorými vraj Moskva nesmie rokovať. Ďalej tvrdí, že aj pomoc povstaniu môže koordinovať jedine jeho vláda. To je teda nehoráznosť.
Beneš sa predsa nikdy s Moskvou na nejakej koordinácii nedohodne. Od samého začiatku mu nevoňalo celonárodné povstanie. Lenže skutočnosť sa očvindlovať nedá. Predstav si, čo ešte vyšpekuloval. Poslal do Moskvy delegáciu na čele s ministrom Nemcom, ktorá má zabezpečiť vládu nad oslobodeným územím Slovenska. Vláda. Vládnuť. No nech sa ale niekto pokúsi z tamtých pánov. Veľmi rýchlo sa presvedčia, aké výhľadky majú v budúcej republike. Aspoň trochu čaju na privítanie, nič iné tu nemá. Ak dovolíš, ja ťa ponúknem. A na toho ministra Nemca zabudni. Keď príde, bude tu. Prídu aj iní. A to ťa viac poteší. Gottwald pošle ľudí z vedenia. Pozri, pravá moskovská. Ale ani ja som neprišiel sám. Môj syn Dragan tam skončil spojovacie učilište. No a teraz bude udržiavať priame radiotelegrafické spojenie s moskovským vedením. To je ohromné. No? A to všetko si naozaj musíme pripiť. Potrebujeme zbrane. Zbrane! Už som ti vravel, že sú na ceste. Možno už tejto noci ich budú zhadzovať. Tak vraví, že sa to na nás valí zo všetkých strán. Ak to takto pôjde ďalej, vydržíme najviac týždeň. Nestraš. Vidím, že si napáchol v Moskve prílišným optimizmom. Možno. Lenže teraz už ide o národnú a vojenskú česť. Díva sa na nás celá Európa. Stalin, Beneš a Tito dostali zo Slovenska bojové pozdravy. A to zaväzuje, nemyslíš? Počkajte, prejav už mám. Prečo ma tu držíte? Musím hovoriť s veliteľom. Armáda pôjde so mnou. Prosím vás, povedzte Golianovi, že... Neslíhané. Rozkazujem vám! Tak čo s ním urobíme? Čatloš pôjde k Jegorovovi. Ako generál Turanec. Spojenci musia vedieť, že sa od skorumpovaných veliteľov slovenskej armády dištancujeme. Chce vystúpiť v slobodnom vysielači. Stačí, že vystúpil v Bratislavskom rádiu. Už tu mal byť s hlásením Stanek. Vonku čaká dôstojník, ktorého ste poverili dozorom nad stavbou pancierového vlaku vo Zvolenie. Pozvite najprv kapitána Staňka. Rozkaz, pán generál. Prestaňte s tým generálom. Zatiaľ ním nie som. Ale už je to hotová vec. Mám dôverné informácie zo Slovenskej národnej rady. Prosím. Kapitán. Nemci dobili Telgard. Ak sa dostanú do priestoru Červená skala, majú voľnú cestu. Na Brezno a Bystricu. Musíme ich zastaviť. Za každú cenu. Odvolávam veliteľa obranného úseku podplukovníka Václava. Na jeho miesto menujem vás, kapitán. Ak je to rozkaz, schopnejšieho veliteľa sotva nájdeme. Mohol by som hovoriť s vami medzi štyrmi očami? Prosím. Len včera ste mi zverili spravodajské oddelenie. Ako si to mám vysvetliť? Nedôvera? Naopak. Jednotky sú v dezolátnom stave, ustupujú. Keď ich skonsolidujete, vrátite sa na štáb. Ďakujem. Lenže ja viem svoje. Niektorí ľudia proti mne intrigujú, chcú sa ma zbaviť. To je vážne obvinenie. Viete o niekom? Pred chvíľou tu stáli. A patrí k ním aj krátky. Spomeňte si na 4. august, keď som odprevádzal delegáciu do Moskvy. Od tej chvíle som pre vás červený však. Nezmysel. V mojich očiach ste schopný veliteľ. Ešte dnes odcestujete do priestoru. Je to rozkaz. Splním ho. Ale s mojím návratom na štáb už nerátajte. Červená skala 5 kilometrov. No tak pridaj. A na čo tam vlastne ideme? Máš rád gaštany?
Ideme ich ťahať z ohňa. Gaštanové pyré s rumom? Dal by som si povedať. Bránko, rum už dávno vychlastali. Aha. Zastav! Zastav! Stojte! Ani krok! Kam bežíte? Na stanicu! Je po všetkom! Nemci útočia ako besní, o 2 dní budú v Bystrici. To je váš veliteľ! Podplukovník Václav. Kde je? Tam. Zrútil sa. Povolil ústup. Nejaký ústup. Kto sa po nej, to odstrelím. Akým právom? Kto ste? Som kapitán Stanek. Nový veliteľ pluku. Vraj pluku. Vykašlíme sa na ňo a poďme. Takých sme už videli. Ešte slovo a vpálim ti guľku. Vstaň! Tak čo? Bude to? Poďme. Fašisti nám pália naše mestá a dediny. Kinožia našich ľudí a vy utekáte z boja. To sa už viacej nestane! Za vlasti zradu je jediný trest. Guľka. Desiatník, vezmite si to na povel. Rozkaz, pán kapitán. Čata na môj povel! Dvojstup nastúpiť! Tuka hat in dieser Nacht einen neuen Schlaganfall erlitten. Wir schlagen deshalb vor, dass in seiner Funktion durch den bisherigen Vorsitzenden des Obergerichtes Dr. Stefan Tiso ersetzt wird. Wir sind einverstanden. Wir meinen sogar, dass er wegen des Mangels an geeigneten Kandidaten gleichzeitig das Amt des Außenministers und Justizministers übernehmen könnte. Ja, es ist nötig, solche Leute hervorzuheben wie den Gauleiter Haschig aus Nitra. Er hat uns zusammen mit dem Besatzungskommandierenden Schmikowski unschätzbare Dienste erwiesen. Ich verstehe. Herr Haschig sollte Verteidigungsminister werden. Herr Mach kann weiter in der Funktion des Innenministers bleiben. Die Führung des wirtschaftlichen Ressorts würden wir nicht ändern. Außerdem Bankgouverneur. Dr. Karwasch haben wir in die Hände der Reichssicherheit übergeben. Das wird ein Irrtum sein. Nach meiner Intervention wird man den Fall Karwasch klären. Ähnlich wie mit Schadlosch? Es besteht ein ernster Verdacht, dass beide den Aufstand vorbereitet und unterstützt haben. Ihre Intervention, Herr Präsident, wird vergeblich sein. Schadlosch ist leider geflohen. Und mit Karwaschs Rückkehr rechnen Sie nicht mehr. Es darf nicht der Eindruck entstehen, dass die slowakische Regierung gestürzt worden ist. Sie haben eine frühe Konsolidation der Lage versprochen, Herr General. Ich hoffe, bevor Sie eine neue Regierung ernennen, werden wir gemeinsam in Berlin die Zustimmung einholen. Schnell! Kammer! Kammer! Schnell, schnell! Schneller! Schneller! Aufwarte, Verfluchte! Kammer! Hände oben lassen! Herr Hauptmann, die Aktion ist beendet. Wir haben noch 6 Banditen festgenommen. Und wo sind die Zivilisten? Sind geflohen. Feuer legen. Jawohl! Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň. Vojaci už dostali teplú stravu, pán kapitán. No, konečne. А nálada? Настроение? Я бы сказал, хорошее. Можно сказать, отличное.
No vidíte. Moje zákroky sa vám zdali byť pritvrdé. Ale vyplatili sa, nie? Podaj mi kúsok chleba. Horšie je, že Nemci obsadili Telgard. A my ho teraz bezpodmienečne musíme dostať späť. Koľko chlapov poslal Igorov? 430. A Kalina? 90. Z Bielikovej brigády ich príde viac ako 200. To znamená, že budeme mať k dispozícii vyše 2000 mužov, mínomety a delá. Len útok pozdvihne chlapcom sebavedomie. Musíme sa dobre pripraviť a prekvapiť ich. Poď, nehanbi sa. Pán kapitán, chytili sme jazyka a hovorí po česky. Výborne. Ďakujem. Ostatní počkajte vonku. Zapisuj. Meno, útvar. Mé jméno je Hans. Oba Gefreiter, Hans Laffermann, bitte sehr. Kde ste slúžili? Sloužím úderního pluku. Ďalej. Pocházím od Liberce. No ďalej. Kde mám hezkou usedlost. Hezký koně, hezkou ženu, 4 děti. Dvakrát jsem byl těžce raněn. To si nechajte. Kde ste slúžili predtým? V měsíci júl v Jugoslávii proti srbským bandy partizánům. Sarajevo, prosím. Srby byli strašní. Jasné, vyznajú sa v partizánskej vojne, preto ich pridelili k nám. Kedy a v akom počte ste prišli na Slovensko? V měsíci august nás pak odlifrovali do Polska, do prostoru Nový Šenč. Pak jsme 30. vyrazili na váš území. K prvním bojům došlo u města Kešmark, pak se už falčilo furt. V Popratu se náš pluk rozdělil na 2 části. Jeden šel na západ, my na jih. Do prostoru Telgard. Nikdy jsem neviděl tolik hrůzy. Kde je teraz vaše obranné postavenie? Pustapole, Fernár, Topšina. Hlavní štáb je tady v Popradu. Kto je veliteľom pluku? Hauptmann Lammer, bitte. Čože? Walter Lammer? Jawohl. Odviesť. Co? Proč? Co? Walter Lammer. Predstavte si, že sme spolu absolvovali vojenskú akadémiu v Hraniciach. Dokonca sme bývali na jednej izbe a cvičili v jednom družstve. To bola klasa. Svojho času patril k svetovej špičke v lyžovaní. Na mestrovstvách sveta vo Švajčiarsku bol 3. Český Nemec? Z Jablonca. Jeho otec tam bol nádeníkom v sklárniach. Ale Walter sa vyšvihol. Po skončení akadémie slúžil v Prešove. Ten musí naše hory poznať ako vlastnú dlaň. To som sa radšej nemal ani dozvedieť. Prečo? Boli ste priatelia? Boli. Hauptmann Lammer, bývalý Staňkov spolužiak, svoj sľub dodržal. Dal podpáliť Telgard. Aj kapitán Staněk dodržal slovo. 6. septembra presne o 5. hodine ráno splanuli nové boje o Telgard. Janko, keby sa so mnou niečo stalo... Ani ty nezabudni. Poďme. Überfall! Zu den Waffen! Banditenmänner! Pechota. Prvá a druhá čata, hľaď! Hier! Erst mal
Nach links! Ausweichen! Vorwärts, vorwärts, vorwärts! Halt, Stellung beziehen! Hier können wir raus! Ja! Odhoďte zbraň! Jožo, pozor! Lamer. Stane, ty svina. 2 dni a 2 noci trvali tvrdé boje o Telgár. Okupanti tu nechali 436 mŕtvych, množstvo zbraní a vojenských zásob. Straty boli aj na druhej strane, ale neporovnateľne menšie. 11 mŕtvych, 23 ranených, 13 mŕtvych. Rýchly postup Nemcov na Banskú Bystricu bol však zastavený. Sme v rezidencii nemeckého štátneho ministra pre Čechy a Moravu, Karla Hermanna Franka. Und jetzt kriegen Sie heraus und rufen eine neue Widerstandswelle hervor, sogar hier im Protektorat. Ja, wir haben einige Provokationsaufrufe des Moskauer, Londoner und des Rundfunks in Banska Bystrica empfangen. London hat zum Beispiel seinen Aufruf damit beendet, dass nicht nur um Pressburg und Banska Bystrica gekämpft wird, sondern auch um Prag und Mährisch-Ostrau. Es wird erwartet, dass der Kampf des slowakischen Volkes mit dem Kampf des tschechischen Volkes vereinigt wird. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Wie ist die Situation an den Grenzen? In der Westslowakei befinden sich Banditengruppen mit 2000 Mann, die in Verbindung mit illegalen Gruppen in Mähren stehen. Sofort die Grenzbereitschaft verstärken. Jeden, der illegal die deutsch-slowakische Grenze entlang dem Protektorat Böhmen und Mähren zu überschreiten versucht, sofort erschießen. Toto je Starý Hrozenkov. Poslední moravská dědina. Kilometr za ňou je už Slovensko.
Poslyšte, strejdo. Jak to tam na Slovensku vypadá? Podle toho, kde chcete jít. Do Banské Bystrice. Tož to by šlo zle, chlapi. Kadima jde fronta, nevím. Najblíž je Trenčín, ale říká se, že aj tam jsou Němci. A dál? Z Trenčína vede cesta přes Bánovce, Nováky, Handlovu a Svatý Kříž. Potom už to máte kůsek, co by kamenem dohodil. Vypadá to, že na strážnici mají psiska. Předevčírem tam bylo ještě ticho. No nic, mohli bychom jít tady má. Ohne Tritt, Marsch! Servus. Auf wie du. Hentaj už je hranica. Vraťme se. Ne. Rychle lehnout. Lázeňci, Achse, Zug! Hände voran! Pass! Stehen bleiben oder schieße! Stehen bleiben, Hände hoch! Pass, Achse, pass! Anhalten! Stopp! Los, runter vom Bock! Proč tak? Was da, hä? Nichts Verdächtiges. Panenko Maria. Wechselt los. Jagd beendet. To za ty bandity. To sa dalo čakať. Pán štátny minister Frank podkoruje z Prahy nám i vyslancovi Ludinovi. Ako by Slovensko ohrozovalo ďalší vývoj v protektoráte. Situácia na moravsko-slovenskom pohraničí je naozaj znepokojujúca, pán prezident. Mňa však trápi iná vec. Dnes už kdekto nabáda Berlín, aby sa v Bratislave začala robiť dôslednejšia nemecká politika. A v čom sa to má prejaviť? V odvolaní Ludina? Generál Berger už aj tak oslabil jeho pozíciu. Lenže svoje vojenské poslanie nesplnil. Sľuboval, že do 3 dní obnoví poriadok. Prešli 2 týždne a nič. Namiesto toho, aby pán generál bojoval, mieša sa do politiky a intriguje. Intrigy sú už zažehnané, pán prezident. Za nášho priateľa Ludina sa osobne postavil ríšsky minister zahraničia von Ribbentrop. A za Bergera náčelník ríšskej bezpečnosti Kaltenbrunner. Okrem toho posiela na Slovensko zatýkače, keby radšej poslal rotu vojakov. Moja reč. Frontová situácia sa bohužiaľ nevyvíja najlepšie. Práve preto sa na slovenskú vládu a na vás osobne, pán prezident, chystajú nové tlaky. Nemci budú požadovať zvýšenie vojnových kontingentov a prísun ďalších pracovných síl do ríše.
To je všetko? Nie. Požadujú rozsiahle politické čistky. Kardinálnou otázkou nemecko-slovenských vzťahov sa znova stáva odsun Židov a Čechov z nášho územia. Dobre viete, že na to vlastných síl nemáme. Viem. Garda sa ešte len formuje. Lenže tu ide o náš politický súhlas. Ak ho dáme včas, tak... Dám všetko, čo je v našich silách a čo privolá definitívny zvrat v tejto vojne. Dám, ale zároveň budem aj žiadať. Vyžiadam predovšetkým viac vojakov a schopných veliteľov. Nie takých, ktorí sa miešajú do politiky. S tým bude vyslanec Ludin iba súhlasiť. Vojenská pomoc zo Sovietskeho zväzu sa každým dňom a každou nocou stupňuje. Okrem toho, v najbližšom čase dôjde k presunu Československého leteckého pluku a paradesantnej brigády. Aj vďaka tejto pomoci sa vojenská a politická situácia na povstaleckom území stále zlepšuje. Bohužiaľ, niektorí spojenci ostali len pri sľuboch. Sklamala nás aj československá vláda v Londýne, ktorá pred povstaním podnecovala bombardovanie Slovenska. A to aj na takých miestach, kde boli zásoby pohonných hmôt, tak potrebných pre odboj. Lenže po vypuknutí povstania rušivá činnosť angloamerických lietadiel ustala. Prečo? Veď práve teraz sú tu okupačné nemecké vojská. Práve teraz by nám letecká súčinnosť veľmi pomohla. Západní spojenci sa tým diskreditujú v očiach armády, partizánov i občianstva. Ak dovolíte, obrátime sa na naše štátne orgány v Londýne. Verím, že na túto oprávnenú kritiku budú promptne odpovedať. Slovo má doktor Husák. Najbližšiemu plénu predložíme návrh na utvorenie Rady na obranu Slovenska. Odôvodnenie je prosté. Ozbrojené zložky potrebujú jednotné vedenie. Povstalecká armáda sa síce formuje v boji, ale má neblahú minulosť, ktorú nemôže zo dňa na deň prekonať. No a z toho vyplýva isté napätie medzi vojakmi a partizánmi. Lepšie povedané medzi vojenskými a partizánskymi veliteľmi. To znamená, že v rade okrem vojakov a partizánov by mal byť aj niekto spomedzi nás. Máte návrhy? Šmitke a Zaďko. Za armádu navrhujem Goliana a Viesta. V poriadku. Kto sa ešte hlási o slovo? Ja. Prosím. Viete, o čom ľudia na verejných schôdzkach hovoria? Dožadujú sa znárodnenia fabrík a majetkov, najmä tých, ktoré patria Nemcom a Maďarom. Dožadujú sa nového zákona o závodných výboroch. Ak chceme byť národným parlamentom, musíme o týchto návrhoch uvažovať. Mám dlhoročnú politickú prax a preto si dovolujem v tejto veci oponovať. V konštruktívnej politike nemožno chcieť všetko odrazu. Ako si to azda myslí pán poslanec Šmitke? Nerozumiem. Poviem vám to otvorene. Vy komunisti sa príliš ponáhľate a my vás musíme brzdiť. Voz síce potrebuje kone, ale aj brzdu. Inak by došlo k nešťastiu. Ja mám zasa dojem, že sa všemožne snažíte o to, aby brzda bola účinnejšia ako koň. Nech sa páči. Ešte jednu. Áno, prosím. Hneď to bude. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý. Prosím. Ďakujem. No. Zdravím. Inak by sa tá žbrnda nedala piť. Počkajte, kým sa to zaparí, čo? Hotový obrad.
Posledné rádiotelegramy z vojenského ústredia. Ďakujem, máte dobrý zdroj. Stále ten istý Miloš. Basketbalista, jemu by ste mali poďakovať. Nepoznám ho. Šifrant. Spolu sme začínali ešte u Baťu. Môžem vás o niečo poprosiť? Radšej rum? Nie. Milošov otec je ťažko chorý, možno už ani nežije. Našlo by sa spojenie. Adresa? Bratislava, Kušnerova 5. 5, tak. Uvidíme, čo sa dá robiť. Ďakujem, Ujo Šimon. Ujo Šimon? Zabudáte, že už nie sme v ilegalite. Prepáčte, súdruh Bednár. To už znie lepšie. Viete o tom, že začneme vydávať nový časopis? Počul som nové slovo. Ale... tam sú moji českí priatelia. Nazdar. Nazdar, Štefi. Súdruhovia, posledné udalosti potvrdzujú, že sa nám daria veľké, v skutku historické veci. Sme v otvorenom, nerovnom boji. Ale nezľakli sme sa obetí. Obnovili sme vydávanie našich stranických novín. Urobili sme pre povstanie všetko, čo bolo v našich silách. No a teraz pripravujeme jednu z najvážnejších politických úloh. Zjednocovací zjazd našej strany so sociálnymi demokratmi, ktorí náš program prijímajú a podporujú. Pravda, s určitou časťou sozdemákov sme nenašli a asi nikdy nenájdeme spoločnú reč. Tí nás pred Benešom riadne očiernia. Nech. Väčšina sociálnych demokratov už ide dávno s vami. Ešte v ilegalite sme sa rozhodli, že sa spojíme. A ten čas je tu. Navrhnite termín a miesto konania. No, dnes je útorok 12. Čo by ste povedali? Na najbližšiu nedeľu. Samozrejme tu v Bystrici, v srdci povstania. Súhlasíme. Bude treba zabezpečiť delegátov z povstaleckého a obsadeného územia a to nebude ľahké. No čas dozrel. Na čo odkladať? Myslíte si, vážený pán doktor Kvetko, že vy národňari, hoci držíte pokope, dosiahnete svoje? Kdeže? Iba vďaka spojeniu s nami ste v Slovenskej národnej rade. Vy agrárnici ste nepolepšiteľní. Buďte radi, že v tom spolku sme. Argalášsky egoizmus vám v tomto politickom zápase môže byť len na škodu. Kurča bude učiť sliepku. Ak chcú agrárnici hrať prvé husle, musia do Korán otvoriť všetky brány. A prijať ľudákov, čo? To som nepovedal. Viem len, že komunisti nás fúknú. Nebudeme sa predsa hádať, páni. Komunisti sú naozaj silnou politickou stranou. Majú program. My sa zatiaľ len hľadáme. Staré politické strany sa obnovovať nebudú. No, počul som, že komunisti sa spoja so sociálnymi demokratmi. Keď sa zjednocuje ľavica, musíme sa zjednotiť aj my. Inak zahynieme. Pokiaľ ide o mňa, navrhujem zriadiť demokratický klub, ktorý sa stane základom našej budúcej strany. Samozrejme, treba pomýšľať na svoj časopis a na nevyhnutné organizačné veci. A čo Šrobár? Dozaista pôjde s nami, veď vždy túžil po jednote. Ako predseda? Ako čestný predseda. Nemôžeme predsa starého pána zavaliť povinnosťami, ktoré by v tejto zložitej situácii aj tak nezvládol. Už vidím, ako na to budú reagovať komunisti. Prosím vás, prečo si vy hneď spomeniete na komunistov? To máte pred nimi taký rešpekt? Treba stáť na vlastných nohách a myslieť vlastnou hlavou. Dievčatá! Dievčatá! No poďme, mládenci, poďme. Čo je, pani doktorka, vy odchádzate? Musím sa vrátiť do Podbrezovej a beriem aj 2 ťažké prípady, s ktorými si neviem poradiť. Ja som tiež ťažký prípad. To vám ušetria aj dievčatá. Á, vy ste tu nové, čo? No, výborné. Chceli vidieť telgárdského hrdinu. Koho? No vás, celé Pohronie o tom hovorí.
Prosím vás, takých tam bolo. Ale kapitán len jeden. Železný kapitán. A čo mi, pani doktorka? No, a čo ja? Dobrý deň, nech sa páči ďalej. Ty nejdeš dnu? Hlavná vec, že budem pri tom. Dobre. Dobrý deň. Настроение хорошее. Здравствуйте. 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 Otec! Chlapče, kde sa tu berieš? Zálima. A vy? Už som si myslel, mama sa o nás istotne strachujú. Mama, vieš čo? Ak všetko dobre dopadne, vyberieme sa za ňou. Kedy? Musí troška počkať. Dávaj na seba pozor. V nedeľu 17. septembra 1944 sa v Národnom dome v Banskej Bystrici uskutočnil zjednocovací zjazd komunistickej a sociálno-demokratickej strany. Ako hostia sa zjazdu zúčastnili predstavitelia občianskeho bloku v Slovenskej národnej rade. Na zjazde je prítomných 700 delegátov zo 46 okresov, 57 závodov a 12 partizánskych oddielov. Súdruhovia, v poslednom mesiaci naše Slovensko prežíva dve udalosti historického významu. Poprvé, 29. augusta povstal slovenský ľud so zbraňou v ruke proti svojim nemeckým i domácim zotročovateľom. A po druhé, dneska sa spájajú dve socialistické strany v jednu. Udalosť druhá nie je v medzinárodnom i domácom merítku o nič menej významná ako naše povstanie, lebo dôsledky tohto zjednotenia budú pre slovenský národ rovnako dôležité. Zo všetkých strán sa volá po štátnej kontrole hospodárstva, po jednotnom plánovaní výroby a distribúcie, po kolektivistických zásahoch do vlastníctva, po demokratizácii hospodárstva a uspokojovaní sociálnych potrieb. Kto to reční? Predseda súdruh Šmitke. To je ten, čo ti podal ruku? Ty ho poznáš. Ešte z Bratislavy. Mnohé správy preberalo do mňa osobne, aj tie tvoje. Teraz ti to už môžem povedať. Aj tebe by stisol ruku. Je to ohromný chlap. Počúvaj, počúvaj. Otec mi chodí po rozume. Urobil si v tej veci niečo? Hej, ale nebude to také ľahké. Keby som aspoň vedel, či žije. Najprednejšou úlohou strany je slovenské národné povstanie v jeho ľudovosti a eláne udržať. Národný front spolupráce všetkých demokratických síl prehlbiť. Obranu nášho územia a jeho branné síly všemožne posilniť a sústrediť sa celkom na vyhnanie nemeckého okupanta a jeho domáceho zradcovského Noxleda. No, čo na to poviete, pán major? Humbug. Opoždená politická svadba. Máme čo doháňať. Ozaj, pán Ursín je zvedavý, ako stoja naše veci.
Dělám, co můžu. Každý den urguju příchod československé vládní delegace. Som presvedčený, že generál Viest je najväčšou autoritou v odboji. Přijde i Viest. Ujme se funkce velitele. Vliv armády na další průběh událostí nesmíte podceňovat. To nie. V armáde, v Národnej rade a v národných výboroch vidíme svoje najväčšie politické pozície. Najdôležitejšou úlohou dneška je víťazne skončiť národno-oslobozovací zápas. Vyhnať a zničiť nemeckých okupantov, zlikvidovať zradcov a tak pripraviť predpoklady slobodného života slovenského národa v novej, ľudovodemokratickej, sociálne spravodlivej Československej republike. Telegramm, Herr General. Lieber Höffler, melden Sie sich sofort im Hauptquartier. Himmler. Bereiten Sie das Nötigste für den Weg vor. Jawohl. Slowakei. Wie ich höre, lieber Höffle, haben Sie gerade eine schwere Operation an der Struma überstanden. Ich hoffe aber, Sie fühlen sich wieder wohl. Fühle mich gesund, Reichsführer, und bin bereit, alle Ihre Befehle auszuführen. Das freut mich, lieber Höffle. In der Slowakei wartet auf Sie eine besonders wichtige Aufgabe. Es ist unbedingt nötig, die Zufahrtswege zur Ostfront, die durch dieses Land führen, wieder fest in die Hand zu bekommen. Die Aufständischen in diesem Gebiet gefährden nicht nur die Front, sondern auch wichtige Zentren der Kriegsindustrie. General Berger hat uns versprochen, diese Verschwörung in wenigen Tagen zu liquidieren. Inzwischen sind 3 Wochen vergangen und die Ergebnisse sind miserabel. Wahrscheinlich hat er die Situation unterschätzt. Mag sein. Die Slowakei macht uns unerwartete Schwierigkeiten. Manche unserer Leute denken, dass wir nicht wachsam genug waren. Sie verlangen den Austausch des Gesandten Ludin. Ich dagegen denke, dass nur eine militärische Lösung entscheiden kann. Aber Vorsicht. Die Slowakische Republik ist immer noch ein mit uns befreundeter Staat. Da heißt es, gute Beziehungen zu den Repräsentanten dieses Staates zu halten. Namentlich zu Dr. Tiso, den ich persönlich hoch schätze. Umso energischer ist, gegen diese aufständischen Banditen vorzugehen. Sie sind zu liquidieren und im ganzen Land ist Ordnung herzustellen. Sie bekommen Vollmachten und reisen noch heute Abend. Letisko v Kroščenku pri Krosne. Tu sa sústreďujú jednotky 2. Československej paradesantnej brigády. Velenie 1. Ukrajinského frontu ich postupne uvoľňuje z bojov a vytvára podmienky pre ich nasadenie v tyle nepriateľa na povstaleckom Slovensku. Čo si ho tak obzeráš? Reku, kam ma zanesie? K frajerke. A rovno do postele. Lenže čo keď tam nájdem druhého? Potom by bolo lepšie, kamarát, keby sa ti neotvoril. Prezradím vám vojenské tajomstvo. Ale nikomu ani múk. No? Ja žiadnu frajerku nemám. Naše brigáda ztratila přes 500 lidí, pánové. K dnešnímu dni máme stav 2140 mužů. A jakého národnostního složení, pane plukovníku? 75% Slováků, 14% Čechů a zbytek Podkarpatská Rus a ostatní národnosti. Vidím, že tu máte také ženy. Vydrží to? Prodělali ten samý výcvik jako muži, pane ministře. O vojenské osoby nemám strach. A čo dôstojníci, pán plukovník? Potřebujeme na 160 důstojníků a 2x tolik podůstojníků, pane generále. Podstatné je, aby ste boli pripravení na všetky varianty boja, ktoré na Slovensku prichádzajú do úvahy. Nie je vylúčená ani diverzná partizánska činnosť. Jsme připraveni, pane generále. Teď už jenom netrpělivě čekáme na letadla. Obrátim sa znova na generála Koňova.
A vy, pán plukovník, vydajte posledné inštrukcie. Posádky tvorte tak, aby pre prípad havárie velitelia a mužstvo neboli v tom istom lietadle. Rozkaz, pane generále. Neblbni, Pepiku, přidej. Mám hlad jako zoologická zahrada. Jak mám bojovat? Hladovej, hubenej. Čože? Naozaj. Viete, čo si na nás vymysleli, chlapci? Každý poletíme v inom aeropláne. Prešli sme spolu Ukrajinu, Kaukaz, Grúziu, v dobrom i v zlom. Žrali nás vši a trápil nás hlad, ale stále sme boli spolu. Vo vlaku, v zákopoch, v zemľankách. A teraz? Keď už, tak nechaj spolu padneme. Čo vy na to? Zájdem za kapitánom, Števo. Čo si to povedal? No, že poletíme spolu. O to nejde. Vlastne ide, hej. Ale ty si mi prvý prišiel na meno po 2 rokoch. Každý len nemsila sem, nemsila tam. A ty odrazu, že Števo. Vieš, keď si pomyslím na našich doma. No, Števo. Wie heißt diese Stadt? Pressburg. Oder? Bratislava. Die Hauptstadt der Slowakei. SS-Obergruppenführer a generál polície Hermann Höfle sa ihneď ujal svojej funkcie. Meine Herren, Folgendes. Wir müssen die Verbindung zwischen dem 178. Panzerregiment Tatra und dem SS-Einsatzkommando Schäffer herstellen. Mit dem Ziel, die Schienenwege nach Rosenberg, Wrutki, Sielein zu sichern bzw. zu erneuern. Nach der Verbindung greift die Division Tatra von Wrutki aus St. Martin an. Gleichzeitig greift das Einsatzkommando Schill von Süden an. Das Hauptziel dieses Angriffes ist die Vereinigung beider Gruppen. Es ist uns klar, dass viel von der ukrainischen Front abhängt. Wenn unsere Truppen in der Lage sind, das Kontingent der Russen im Raum Dukla aufzuhalten, werden wir in der Lage sein, dem Widerstand General Golians, der eine Defensivtaktik gewählt hat, zu brechen bzw. zu liquidieren. Mit einem konzentrierten Schlag auf Banska Bystrica müssen wir den Aufstandsraum verengen. Das ist unser Hauptoperationsziel. Prečo ste mi neposlali tie kanóny? Haló! Pýtam sa vás, prečo ste mi neposlali tie kanóny? Čo? Chlapci! Chlapci, preč! Preč!
Hrdinskú obranu Rajca prerazili okupanti až 25. septembra. Obsadili Turiec a odrezali ho od Banskej Bystrice. Povstalci sa stiahli pod hrebene Malej Fatry. Tu i na ostatnom obsadenom území vznikali znova partizánske tábory. Ich silu nepriateľ nikdy neodhalil a nezlomil.